Kuba. Usmej na kameru. Roman. No, czekaj, potem mam trošku pohádku. Na tento. No. Keď sa ja pominiem, tak... Keď sa pominiem, tak aby som vás tu mal všetkých. Pravda. Bývalý nápojár. No, veru. Musím to mať každého, to musím mať. A Janičku si nafilmujem. Ty si filmuješ? Aby mi povedal. No, ja si sprosti. Stane ti trný. No. A prečo? Á, dobrá. Všetky to musí mať. Ale to nepročí, to musí. Ale ja neviem, ja serom za to. A prečo? Ja to musí mať každého, to musí mať. Tomu ver, viete by tak bolo. Aha, tu mám. Ale vieš, profite. Ale ja potom mám trošku voľné. A to nefotím. Tak ja nefotím, ja len trošku. Nefotím ja, veď, aha. To je toka. Floor manageri pri mne, vedúci oddelení, prosím vás, v prvom rade, vás chcem mať ako na prvej rane a za vás, vaši ľudia, ale to už nemusí byť tam. Spravili sme pódium, takže bude vidieť aj tých nižších, aj tých vzadu, nebojte sa. Dobre, trajkárov na pravú stranu po mojej stranu v ruke. Na pravú stranu pohromade. Alebo na ľavú. Tak na ľavú teda. Nech sme pohromade. A vezem sme pohromade. Vezem sme pohromade. Marekovi tak umre. Ja sa na všetkých na počítaču, na počítaču obrazovku potom. Prečo? Nie.